Český jazyk. Naozaj rozumiete našim susedom? Je tu ďalší diel zo seriálu Plný rozumu. Prvý slovenský kvízový podcast, ktorý otestuje vaše vedomosti a zároveň vás niečo naučí. Máte sa na čo tešiť. Otázka číslo 1. Viete, čo je to chřestíš? Po A. Chren, po B. Štrkáč, alebo po C. Hnev. Správna odpoveď je B. Chřestíš je český výraz pre štrkáča, druh hada, ktorý je známy svojim charakteristickým chvením chvosta, keď sa cíti ohrozený. Tento zvuk je podobný šušťaniu suchého lístia, čo varuje predátorov alebo ľudí pred jeho prítomnosťou. Štrkáče patria medzi veľmi jedovaté hady. Účinok ich jedu závisí od podmienok prostredia, ale väčšinou je smrteľný aj pre človeka. Otázka číslo 2. Prvosienka sa po česky povie po A. Blín, po B. Máchelka, alebo po C. Petr Klíč. Správna odpoveď je C. Prvosienka, v Čechách známa aj ako Petr Klíč, je jarný kvet, ktorý sa objavuje ako jeden z prvých po roztopení snehu. Tento kvet je v českých a moravských regiónoch známy svojimi žltými kvetmi a je často spájaný s príchodom jary. Predstavuje symbol obnovy, nového začiatku a príchodu teplých mesiacov. Otázka číslo 3. Slimák sa po česky povie po A. Pulec, po B. Hlemíšť, alebo po C. Ježička. Správna odpoveď je B. V češtine sa slovo hlemíšť používa na označenie slimáka, najmä toho, ktorý má schránku. Tento termín je špecifický pre český jazyk a líši sa od slovenského názvu slimák, ktorý je všeobecnejší a používa sa pre rôzne druhy slimákov, vrátane tých bez ulity. Na označenie slimáka sa zvykne v hovorovej češtine používať aj nespisovný výraz šnek, ktorý pochádza z nemčiny. Otázka číslo 4. Ak niekto cáka, znamená to, že po A. Tára, po B. Maluje, alebo po C. Špliecha. Správna odpoveď je C. V češtine sa výraz cákať používa v súvislosti so špliechaním vody. Český jazyk však pozná aj výrazy šplouchat či šplíchat, ktoré sú jeho synonymami. Slovo cákat sa taktiež často využíva vo význame striekať. Otázka číslo 5. Poznáte správny český výraz pre barana? Po A. Skopec, po B. Krocan, alebo po C. Luskoun. Správna odpoveď je A. Český výraz skopec sa do slovenčiny prekladá ako baran, ktorý má často rohy a je známy svojou silou aj tvrdohlavosťou. Naopak krocan, teda moriak, sa veľkou silou a dominanciou nevyznačuje. To isté platí aj o luskounoch, čiže šupinavcoch. Otázka číslo 6. Pomnenka v slovenskom jazyku znamená po A. Spomienka, po B. Nezábudka, po C. Pamätník. Správna odpoveď je B. Pomnenka je výraz pre kvet, ktorý u nás poznáme pod názvom nezábudka. Tento drobný kvet s modrými, ružovými alebo bielými lístkami je často spojený s láskou a nezabudnutelnými okamihmi. Symbolizuje totiž trvalé spomienky na milované osoby. Nezábudky patria do rodu Myosotis, pričom toto grécke meno v preklade znamená myšie ucho.
Otázka číslo 7. Čo znamená slovo jak by smet? Po A. Rovnako. Po B. Pretože. Po C. Možno. Správna odpoveď je A. České slovo jak by smet poukazuje na opakovanie alebo trvalosť istého stavu, situácie alebo akcie. Naznačuje, že určitá situácia sa deje opakovane, alebo že sa udržiava rovnaký stav ako predtým. Napríklad, ak niekto prišiel včera neskoro a dnes to urobí opäť, použitie výrazu jak by smet naznačuje, že sa jeho príchod opakuje rovnakým spôsobom. Otázka číslo 8. Sokol lastovičiar má v českom jazyku pomenovanie po A. Lachtan, po B. Ježáb, alebo po C. Ostříž. Správna odpoveď je C. Sokol lastovičiar je v češtine známy pod názvom Ostříž. Ide zároveň o české pomenovanie niektorých druhov sokolov z rodu falco. Naopak, slovo ježáb neznamená v slovenčine jastrab, ale žeriav, ktorý nájdete na stavenisku. Lachtan je zase označenie pre uškatca. Otázka číslo 9. Tipnete si správny význam slova nýbrž. Po A. Pre istotu, po B. Ale, alebo po C. Na oplátku. Správna odpoveď je B. České slovo nýbrž sa používa na vyjadrenie protikladu alebo opravy predchádzajúceho tvrdenia. Jeho význam je teda blízky našej spojke ale. To naznačuje, že sa používa na uvedenie informácie, ktorá stojí v kontraste k tomu, čo bolo povedané predtým. A na záver otázka číslo 10. Ako preložíte slovo čuba do slovenčiny? Po A. Sliepka, po B. Hus, alebo po C. Fena? Správna odpoveď je C. V češtine sa tento termín používa na označenie samičky psa, teda fenky. Podobne ako mnohé iné slová, aj čuba môže mať rôzne významy. V kontexte zvierat sa však najčastejšie používa práve na označenie fenky. V hovorovej češtine zdrobnenina tohto výrazu vulgárne označuje promiskuitnú ženu. Podcast Plný rozumu vám prináša lifestyleový online magazín Plný elánu.sk, kde nájdete zaujímavé články. Ak sa vám tento podcast páči, dajte nám odber na Spotify, zanechajte recenziu alebo sledujte Plný elánu na Facebooku či Instagrame. A teraz pustite si ďalšiu epizódu a preverte svoje vedomosti.